Vítajte pri ďalšom dieli na našom YouTube kanáli Dahua Technology Czech and Slovak. Dnešný diel je trochu špecifický, ako môžete vidieť, žiadny Dahua produkt, to znamená dnes to nebude o novinkách, dnes to bude o Dory. Nie tej rybičke. Ak chcete vedieť, čo je Dory a o čom sa budeme dnes baviť, sledujte ďalej naše video. Norma Dory je daná pomocou EN 626764. Norma bola aktualizovaná v roku 2023, čiže je to nová norma. Detection, Observation, Recognition and Identification. To znamená, máme 4 základné pohľady, ktorý každý hovorí o niečom inom. Ten najzákladnejší je teda nejaká detekcia, ten potom lepšie je sledovanie, ešte lepšie je rozpoznávanie a najlepšie je identifikácia. Inými slovami, ak sa bavíme o pixeloch na meter, čo je pixel na meter si povieme za chvíľku, postupne detection potrebujeme 25 pixelov na meter, observation 63 pixelov na meter, recognition 125 pixelov na meter a identification 250 pixelov na meter. Čo je to ppm? Veľmi jednoducho, poďme si to povedať priamo na príklade. Predstavme si, že máme Full HD kameru. Full HD kamera má rozlíšenie 1920 na 1080 riadkov. V tomto prípade nás zaujíma len tá hodnota 1920, ktorá hovorí to, že v horizontálnom pohľade máme 1920 bodov. Ak táto kamera s rozlíšením 1920 sníma plochu 10 metrov, tak vieme, že daný obraz má kvalitu 192 ppm, to znamená pixel per meter. Poďme sa pozrieť do praxe, čo tá hodnota Dory znamená a ako ju nájdem v jednotlivých datasheetoch. Toto konkrétne je datasheet z našej kamerky, ale nezabúdajte na to, že hodnotu Dory by mal uvádzať každý jeden výrobca. To znamená, pri väčšine výrobcov vždy v datasheete nájdete informáciu Dory. Pri varifokálnych objektívoch sa vždy uvádza hodnota v tých dvoch krajných bodoch. To znamená v tom najširšom označenie, to znamená wide, alebo v tom tele, to znamená ten najviac zazumovaný objektív. Dosť bolo teórie, poďme sa pozrieť na nejaké ukážky, aby ste presne vedeli, čo ktorý záber znamená. To znamená, toto máme detekciu. Máme 25 ppm, je to najnižšia úroveň Dory, čiže umožňuje len jednoduché, spoľahlivé určenie, že je to osoba alebo je to vozidlo, ale nič viac tam neviem identifikovať. V prípade, že ideme na ten vyšší stupeň, to znamená máme 63 ppm, dostávam pozorovanie, čiže som schopný o niečo lepšie ako detekcii, viem vidieť už nejaké charakteristické detaily, už som schopný niečo viac o tej osobe, respektíve o tom vozidle vedieť. Ďalší stupeň máme rozpoznanie. Ako vidíte, je to ešte lepšie, dosahujem 120 ppm, čiže už vidím detaily, už viem pozorovateľne určiť známu osobu. A toto je najvyšší stupeň identifikácia, ako môžete vidieť 250 pixelov na meter, to znamená, je to najkvalitnejší záber. Pomocou 250 pixelov na meter už dokáže každá jedna analýza veľmi kvalitne vyhodnotiť ľubovoľné analytické funkcie. To je jedno, či sa bavíme o rozpoznaní tváre, o rozpoznaní HPZ. Pre dnešok je to všetko, dúfam, že najbližšie, keď sa vás pýtam, čo znamená Dory, nikto z vás už mi nepovie, že to je tá modrá rybička, ale všetci už budete vedieť, že v súvislosti s CCTV sa bavíme o norme, ktorá hovorí o kvalite obrazu. Ak máte záujem o takéto videá, to znamená nielen tie klasické produktové, ktoré bežne dávame, ale aj takéto všeobecné videá, určite nám napíšte buď e-mail alebo niekde dole do komentárov na YouTube. Teším sa s vami niekedy na budúce pri ďalších videách na našom YouTube kanáli Dahua Technology Czech and Slovak. Ahojte!